Rád, že sme sa stretli na našom 5. ročníku tých testov. Zvolili sme teraz, musím povedať, takú hotelovú edíciu po tých všetkých, ktorí mali priestory, tak sme urobili takéto niečo podobné. V krásnom priestore hotela, kde boli nám povedať pekné priestory workshopy. Večerom chýba, čo je to aj náš kolega DJ Charlie povedal, že je terasa, kde to bolo úplne žiť na tej terase, nejaké doma mrzí a to počasie, ale tá sa má výhodu oproti tým všetkým poľnárovým zlišeným akciám, že budeme sa snažiť, aby sme to trošku zamedzili a urobili vám aj vlastne v túto krásnom okolí. Takže priatelia, spájam vám pekný večer, chcem vás určite pozvať na naše masterclassy a už na malú chvíľočku budeme mať jeden prvý masterclass, je to masterclass od pána Petra Minarenka, ktorý bude prezentovať TLD BioGD. A potom máme samozrejme nášho koncertova, môže ambasadera tohto dinového festivalu, a to bude len krásny servent, ktorý urobí kde sú že veľmi trendy, masterclass na veci, ktoré teraz fungujú, ktoré sú veľmi zaujímavé, ktoré budú fungovať nealkoholické destiláty a nealkoholické živy. A samozrejme, celý večerom vás bude sprevádzať táto príjemná hudba, ktorú mixuje náš kamarát DJ Charlie Brown.